Sa volá Hang Drum, 9 mesiacov sa na ňo čaká a tento nástroj je úžasný práve tým, že sa na ňo musí dlho čakať, hej. Nič iné na ňom nie je také dobré. Okrem toho má úžasný liečivý zvuk, takže my chceme poďakovať všetkým tým, ktorí nám dali ochutnať zdravú stravu napravo. Schytali sme takisto aj masáž, takže chcem poďakovať za masáž dnes, tamto napravo od mojej ruky. Poďakujem som už teraz verejne, boli ste výborní. Neviem kývať do pravej strany, ale do ľavej výborne. Ďakujem, bolo to úžasné. No a práve, samozrejme, tí, čo pijú pivo, veľmi fandíme im, dúfam, že všetko bude OK, časom. Tí, čo pijú pivo, ruka hore. Tí, čo nepijú nič, ruka hore. No, zase neverím. Tomu ja neverím. Iba, že by hej. No a teraz príklad ten nástroj, o ktorom hovorím, Hang Drum. Peťo Tomko si zložil skladbu, ktorá sa volá Ďurďovský výstreh po druhé. Áno, už som to aj hovoril všade, kam idem, že idem hrať na Ďurďovský výstreh a oni, že čo to, že to je také jak na Bajkonur, že výstreh do neba, tak to je podobné aj dnes. Veľmi fandím všetkým muslám, ktoré tu dnes sú, lebo myslím si, že keď horí je už naozaj neskoro potom mudrovať, že kto to bude hasiť. Ale boli tu deti dnes, ktoré hovorili, že chceli by byť policajtami namiesto hasičky, neviem. To je taká asi móda. Chlapci, chcete byť tiež policajti? Nie? Hasiči? No, správne. Ukazujú mi policajti, čo si normálni. Píš to taký, nie tak, ale tak. Nemá čas. Počkaj, dosť je kompresor. Melódia kompresora. Takto. Dobrý kompresor. Čo to je? Motor. Mašina. Veľmi sa ospravedlňujem, niektoré výrazy mi nie sú známe celkom, takže to je mašina, hej? Jede mašinka, kožiše i z komínka, jede dodali, šivé očka plakali. To bola taká verzia, keď nevedel, jak sa spievať ďalej. Peter, máš slovo, lebo mašina už oznela. Ale druhá mašina prichádza. To je mašinka, oproti tomu. Slovenská televízia uvádza Ďurďovský výstreh.